Ja som hneď čípil, že také sprosté rande nemôže vyšpekulovať žiadny chlap. Blázniš? Nevíš kerovať? Skoro ste ma sprešovali. Čo je? Čau, Ďuro. Je to super. Teda musím výnimočne uznať, že mala kukurica fakt pravdu. Je to totálna pecka. No neviem. Marina je celá vyškrábaná. Pani učiteľka je sekrota. Á, to sú všetko amatéri. Je to super. My sme vás nezeškrabovali z asfalta. Ale dneska je super. My sme super. Užij si rande s Erikou. Čau. Ahoj. Je to super. Hubert! Niekedy ešte tak do budúcna by sme si to mohli zopakovať, nie? Oh, tie muchy sú všade. Chali! Prerazím! Rázala som ho iba, aby ste mi na Na krvavých šenkoch a plionič nehlásia.